U prvého videa z Grow Garden, vlastne ja som to zapol a práve tu tornádo prebehlo, tak ja skúsim získať enchant, ale asi to nepôjde. Sa bojím, že... Ja neviem, či už to ten tornádo enchant aj nemá. To objavilo sa tu, ale to je proste všade toto. Neviem, ja sa to budem snažiť. Neviem, či vôbec to funguje, keď tam budete to mať v ruke, ale ja som proste vypestovala niečo, na čo som extrémne hrdý a je to teda, ako vidíte, táto vec. Asi to už ten enchant má, alebo to musí na tú záhradu prísť, pretože ja neviem. A teda, ak by ste chceli, aby som začal natáčať Grow Garden, no už tu mám celkom dosť prepracovanú záhradku. To vlastne nikdy nenatočila, ale dosť to hrávam. Tak a za tú dobu, čo tam hrávam, som si vypestoval, alebo vybojoval, alebo jak to mám nazvať, takúto vec, čo má 4,2 trilióna. Takže ak by vás zaujímali moje videá z Grow Garden, tak rozhodne nezabudnite napísať do komentárov a dať like na toto video. Čau.